Hlavy a motorčeky dali dokopy a dnes už intenzívne trénujú na medzinárodné preteky. Na strednej odbornej škole strojníckej v Kysuckom Novom Meste rastú motonádeje. Preteky vodíkových aut pritom nesú ušľachtilú myšlienku. Šírenie informácií o obnoviteľných zdrojoch energie. Mladí kysuckí strojníci sa venujú nadúpanému športu, pretekom vodíkových autičiek. Tie si sami vyvíjajú a o tom, že nejde len tak o nejakú chlapčenskú zábavku, svedčí aj ich rýchlosť až 50 km za hodinu. Údaje o teplote či stave batérií dokonca sledujú prostredníctvom špeciálnej telemetrie. Keď človek to šoferuje, tak sa musí fakt sústrediť na to svoje autičko a nemôže sa sústrediť na tie ostatné, lebo ako náhle spustí zrak na sekundu, tak už nevie, kde je a už nábura. V priestoroch strednej odbornej školy si vytvorili pretekársku trať so zázemím pripomínajúcim garáže Formuly 1. Je to super, my máme radi takýchto nadšencov a sme veľmi radi, že teda Kysučania si našli priestor a aj nejaké financie na to, aby si mohli vytvoriť túto pretekársku dráhu. O týždeň v Bratislave čakajú majstrovstvá Slovenska. Hodnotí sa nielen rýchlosť aut, ale aj dizajn a to, akú vzdialenosť dokážu prejsť na jednu vodíkovú dávku. Postúpiť môžu do celosvetovej súťaže. Autička si už získali aj riaditeľa školy. Skúšal som to, je to zaujímavé, je to pre chalanov, je to chytľavé. Vývoj takýchto špeciálov pomôže chlapcom rozvíjať technické myslenie a tiež šíriť environmentálne posolstvo. Ambície ale majú šikovní Kysučania ešte vyššie. Myslím si, že minimálne dvaja z tých chalanov majú také ambície, že by chceli jazdiť aj preteky s takýmto autom, normálne vodíkovým autom na okruhoch, takže sú do toho veľmi zapálení. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka.